A zopakujme si ten príklad, aby bolo jasné teraz, z čoho pozostáva cestovná náhrada. Príklad z minulého stretnutia. Košická firma, máme tu zamestnanca na trvalý pomer, ktorý je shodou okolností aj spoločníkom, má pracovnú zmluvu a miesto výkonu práce má určené na Holého v Košiciach. Pracovná cesta trvala 3 dní od 9. do 11. mája 2024. Použil tento Andrej vlastné auto, čo nemusel, mohol využiť aj firemné auto, vlák a tak ďalej, no použil súkromné auto. Vieme presne, kedy vyštartoval, kedy prišiel naspäť, každý jeden úsek pracovnej cesty vyznačil v správe z pracovnej cesty a v cestovnom príkaze, kde teda podrobne zdokladoval, kedy, kde, čo a ako, čo vybavil, kde možno aj tankoval, kde si ľahol spať. No a v Bratislave niečo tiež zaplatil z vlastného, najmä teda používanie taxislužby, Bolt a aj ubytovanie, kľudne aj fotely, ale v našom príklade tam máme Airbnb, teda privát. No a tá cestovná náhrada v tomto konkrétnom prípade je viac zložková. Za použitie súkromného auta mu patrí poprvé základná náhrada za každý prejazdený a zdokladovaný kilometr 0,265 eur v máji a júni 2024, snáď aj do konca roka 2024. Druhá časť cestovnej náhrady je náhrada za spotrebu pohonných látok, ktoré tankoval do tohto súkromného auta. Čiže vychádzame samozrejme aj z počtu prejazdených kilometrov, z jeho normovanej spotreby v súkromnom aute a z nejakej tej ceny, buď z bločka o tankovaní, z bločkov o tankovaní aj v priemeru, alebo ak neexistujú, tak vieme využiť priemerné ceny zo štatistického úradu. Stravné je jediná položka, ktorú SROčka zaplatí tomuto zamestnancovi, spoločníkovi, konateľovi bez toho, aby musel niečo dokladovať. Skrátka tie sumy, ktoré sú určené na dni, na celé dni alebo na časti dní, určujú osobitné zákony. A pre toto obdobie, v ktorom sa udiela naša pracovná cesta, ide o 17:40 na taký plný deň. A myslím, že na nie úplný deň, teraz to hovorím, slaví 11,60 a plus tam máme ešte sumu okolo 5-6 eur pri výkone počas pracovnej cesty 5 až neviem teraz presne koľko hodín. Všetko, čo zaplatí z vlastného ubytovania a jazdné, mu teda SROčka tiež preplatí, tiež cez ten balík cestovná náhrada a súčet týchto položiek je 525 eur. Na strane cestujúceho teda ide o príjem oslobodený, nezdaňovaný, nič z neho neplatí. Na strane SROčky o daňový výdavok.